Lebo si myslím, že to je dobrá talk show, vlastne jediná v Čechách a na Slovensku, ktorá prežila. A ja Honzu poznám z takého pôsobenia, my sme boli spolu v jednej porote na Slovensku, keď sa robilo vlastne prvý formát Slovensko má talent, tak s ním a Adélou Barnášovou sme tam sedeli spolu vedľa seba pár mesiacov. A myslím, že sme si celkom rozumeli, takže nemal som prečo povedať, že nie. A dokonca sa mi to aj hodí, pretože ideme turné. Netuším, absolútne netuším, že kam zabrdne, ale dúfam, že sa nebudeme nudiť. Alebo že on sa nebude nudiť. A myslím, že to, čo ma zaujímalo, to ja som sa už opýtal, keď sme mali kopec času pomedzi tú show, takže my sme sa bavili o rôznych veciach. Nielen o pracovne, to už vôbec nepravdepodobne, to sme fakt riešili len vtedy, keď bolo treba. Ale skôr ja si ho pamätám ešte ako, keď som ja bol puberťák, on už hral vo filmoch ako herca, čiže všetky tie čarodenické filmy s tou Saxanou, odtiaľ asi najviac, ale potom aj kopec iných. A prekvapilo ma, že aký je dobrý herec, tak je možno, že ešte lepší vodič tejto show svojej. Tomu sedí hrozne a vlastne aj to, že to robí už toľko rokov ten program, tak to znamená, že ten program prežil a že má svojich divákov a že ho neodstrelila televízia, lebo to je dnes vlastne jediné kritérium pre tieto nezmyselné televízie, že pokiaľ nemáš percento sledovanosti, tak ideš preč. A ten program môže byť kľudne aj dobrý. Viem o tom, že Adéla Banášová mala niečo podobné na Slovensku a mňa to osobne veľmi bavilo, jej humor, ale jednoducho nenašlo si to divákov. A toto je taký zvláštny ukaz, že toto je aj také, že je to aj pre takých, aj pre takých a že všetci sú s tým v pohode a má to sledovanosť. Ja sa cítim výborne. Práve mi prestala trpnúť huba, pretože ráno mi vyberali nervy zo zubov. Takže ja som rád, že konečne som v pohode a že dnešný deň bol taký zvláštny pre mňa. Ako zubár sa na mne dosť vyzúril, ale mám dobrého zubára.